Dobrý deň prajem, dámy a páni. Dovoľte, aby som vás privítal na tlačovej konferencii Ľudovej strany Naše Slovensko, zvolenej k predloženej novele návrhu zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 596 z roku 2003 zbierky zákonov o štátnej správe školstve a školskej samospráve. Bližšie informácie k návrhu zákona vám povedia kolegovia. Teraz odovzdám slovo kolegovi Jánovi Kečkešovi. Ďakujem za slovo. Dobrý deň ešte raz. Dámy a páni, na väčšine územia Slovenskej republiky nepredstavuje dostupnosť vzdelávania slovenskom, národnom slovenskom jazyku problém. Ale situácia je zložitejšia na národnostne zmiešaných územiach, a teda hlavne na južnom Slovensku. Prebehu posledných rokov bolo evidovaných viacero prípadov, kedy sa slovenským rodičom na národnostne zmiešanom území nedarilo umiestniť svoje deti do slovenských základných škôl. Takáto situácia je napríklad aj v okrese Dunajská Streda, kde sa prisťahovalo veľa mladých slovenských rodín, a je teda prirodzené, že svoje deti chcú umiestniť do slovenských materských a základných škôl. Ale stretávajú sa s odporom miestnych samospráv, tvorených prevažne predstaviteľmi maďarskej národnosti, ktorí nechcú povoliť zriadenie takýchto nových škôl a ani vytváranie slovenských tried v súčasných maďarských školách, alebo respektíve školách s jazykom vyučovacím maďarským. Potom nastáva situácia, kedy svoje deti musia nosiť buď do inej školy, alebo, a čo je v podstate pre nich veľmi nekomfortné, alebo predstavuje to problémy. Napríklad v Šamoríne samospráva, tu naša samospráva nesúhlasila so zriadením niekoľkých slovenských tried v národnostnej škole s využívacím jazykom maďarským, aj keď tá škola má dostatočné kapacity na to, aby tam takéto triedy so slovenským jazykom boli vytvorené, a má teda na to aj dostatočné priestory. S takýmito problémami sa stretávajú teda aj rodičia slovenskej národnosti ostatných a mnohých ďalších častiach južného Slovenska. Svoje deti nedokážu umiestniť do slovenských základných škôl, a tie sú teda súčasné slovenské školy sú viac preplnené a nevytvárajú sa ďalšie priestory alebo respektíve triedy pre takéto deti. Miestne samosprávy, zastúpené najmä predstaviteľmi teda maďarskej národnosti, zamietli žiadosti rodičov, aby sa ich triedy vytvorili alebo respektíve takéto školy sa vytvorili a zriadili. A argumentujú tým, že na takéto triedy a na takéto školy nie sú peniaze, alebo respektíve nie je rentabilné ich prevádzkovať. Ale podľa škôl, alebo respektíve ku koncu júna 2018, tu máme 27 škôl s vyučovacím jazykom maďarským, kde priemerný počet žiakov na každú školu sa pohybuje na úrovni 7,2 žiaka. Vyberiem napríklad v obci Krasnohorská Dlhá Lúka, čo je Košický kraj, navštevuje takúto školu na prvom stupni, to sú triedy 1 až 4, 12 žiakov. Napríklad v Dolnom Bare, čo je zase Trnavský kraj, navštevuje túto školu 8 žiakov, ale máme tu aj školy, ktoré navštevuje 0 žiakov. Tie školy sú hlavne vo Fige, Uzovskej Planici, Veľkom Kamenci alebo v Tomášikove. Je absurdné, že Slovenská republika nedokáže vytvoriť pre deti Slovákov žijúcich na zmiešanom území rovnaké podmienky na vzdelávanie materinskom jazyku, ako vytvára pre príslušníkov národnostných menšín. Je základnou povinnosťou a zodpovednosťou štátu zachovať a rozvíjať národnú identitu Slovákov v Slovenskej republike, najmä v oblastiach, kde hrozí ich asimilácia inými národnosťami. Ďakujem za pozornosť a teraz odovzdám slovo Stanislavovi Mizíkovi. Ďakujem za slovo. Vážení prítomní, momentálne tu vládne hanebná situácia, keď sa Slovák musí doma na Slovensku doprosovať, aby sa jeho deti láskavo mohli vzdelávať v materinskom jazyku. Nie sme žiaden Feldvídek, sme Slovenská republika, sme na území Slovenskej republiky. Nik nemôže brániť slovenským deťom vzdelávať sa vo svojom materinskom jazyku, vo svojej vlastnej krajine, vo svojom vlastnom štáte. Preto prichádzame s návrhom zákona, ktorý rieši zrovnoprávnenie slovenských detí, slovenských rodičov na národnostne zmiešanom území. Ďakujem. Čo počí?
Milé dámy, vážení páni, ten návrh zákona, ktorý predkladáme a ktorý má slúžiť na vyriešenie situácie slovenských občanov žijúcich najmä na národnostne zmiešanom území, rodičov, ktorí nemajú kam umiestniť slovenské deti, napriek tomu, že maďarské deti v danej oblasti sa majú dostupné vzdelanie. Kolegovia predo mnou tu porozprávali o tom, že na Slovensku je podľa štatistík ministerstva školstva 27 škôl s vyučovacím jazykom maďarským, to sú základné školy prvého stupňa, na ktorých študuje od 0 až po 12 žiakov, v priemere zhruba 7-8 žiakov. Stanislav Mizik zase povedal, že Slováci na svojom území de facto nie sú povinní zdôvodňovať, prečo chcú, aby ich deti vôbec chodili do slovenských škôl a zdôvodňovať teda existenciu alebo potrebu zakladania slovenských základných škôl. Keďže ľudia, Slováci, žijúci na južných územiach Slovenska majú problémy s umiestňovaním svojich detí do slovenských škôl a Slovenská národná strana, od ktorej by riešenie týchto problémov obyvatelia prirodzene očakávali, ktorá už zanevrela na národné hodnoty a venuje sa viac kšeftom so stíhačkami a zbrojnou technikou, sa tejto téme už vôbec nevenuje, tak sme sa rozhodli, že sa tejto téme budeme venovať a dostaneme ju na pôdu Národnej rady Slovenskej republiky s tým, že sme pripravili novelu zákona číslo 596/2003 o štátnej správe, školstve a školskej samospráve. V rámci tejto predkladanej novely navrhujeme, aby štát, zastúpený okresným úradom v sídle kraja, tak ako je to zvykom, bol v prípade žiadosti rodičov, ktorí sa starajú minimálne o 5 školopovinných detí a ktorí žijú v obci, v ktorej sú Slováci národnostnou menšinou. V takomto prípade, ak podajú žiadosť takýto rodičia, aby štát bol povinný zriadiť v danej obci slovenskú základnú školu, respektíve základnú školu s vyučovacím jazykom slovenským. Aj napriek tomu, ak to miestna samospráva odmietne. Samozrejme, sme si vedomi nejakých ekonomických dopadov a preto navrhujeme aj nejaké podmienky. To podmienkou je, že sa už podobná základná škola v danej obci prirodzene nenachádza a že sa nenachádza ani v okruhu 6 km jazdy autobusom alebo vlakom od danej obce. Tých 6 km je tam práve preto, že rovnaké podmienky pre zriadovanie základných menšinových škôl majú aj národnostné menšiny v Slovenskej republike, čiže sme chceli, aby slovenskí obyvatelia a občania boli týmto zrovnoprávnení s národnostnými menšinami. Tento návrh zákona by pomohol vyriešiť zložitú situáciu slovenských obyvateľov, rodičov na národnostne zmiešanom južnom území. A po prijatí tohto zákona by už nebolo možné žiadnymi právnymi kľúčkami, fintami, pod žiadnymi zámienkami viac utláčať Slovákov vo vlastnom štáte. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Prípadne, ak máte nejaké otázky, tak nech sa páči. Dobrý deň, ja by som mal vy doložke vplyvou priznávate, že bude mať negatívny, ak by to prešlo negatívny dopad na rozpočet verejnej správy. Takýto prípad ministerstvo financí potom stále žiada, aby ste uviedli aj číslo. Takže či máte nejakú predstavu, koľko by to mohlo stáť, Chápem. Táto doložka sa samozrejme obligátne uvádza pri každom návrhu zákona. Niekedy sa dá kvantifikovať, niekedy sa nedá kvantifikovať. Samozrejme, v tomto prípade sa kvantifikovať nedá, pretože my nevieme, koľko obyvateľov slovenskej národnosti, bavíme sa najmä o južnom území Slovenskej republiky, že koľko obyvateľov, koľko rodičov si bude nárokovať vznik slovenskej školy, slovenskej základnej školy v danej obci. To závisí od toho, koľko takýchto požiadavek príde. Ale pokiaľ sa pýtate na zdroj financovania, odkiaľ by to bolo možné financovať, tak pokiaľ má Slovensko na 1,6 miliardy na nákup predražených amerických stíhačiek na vysielanie slovenských vojakov na ruskej hranice, tak určite by našlo aj pár 100 tisíc eur na zriadenie týchto malých slovenských základných škôl. Nech sa páči, ešte nejaká otázka? Je to makaráka vec. Nie je to aj problém to, že tieto južné oblasti od Bratislavy sa teda dosť mohutne rozširujú, Slováci sa sťahujú do tohto národnostne zmiešaného už územia teraz, že či to nie je vec teda samospráva toho, že tí obyvateľia sa neprihlásujú na trvalý pobyt a nemajú potom samozrejme tie samosprávy peniaze na to, aby vytvorili na základe týchto údajov, podľa toho, koľko tam majú slovenských detí, v prvom rade to, že sa Slováci sťahujú na južné územie, nie je problém. Nenazval by som to problémom. Je to niečo prirodzené, čo nemôžeme to nazvať problémom. Viem. Takže tento problém je najmä teda v území Bratislavy, Šamorína. Podľa našich zistení ten problém je skôr politický. To znamená, že miestne samosprávy, ktoré sú zastúpené väčšinou maďarskými
politikmi, priznajme si to rovno, tam slovenskí politici na južnom území majú veľmi malý vplyv. Jednoducho z nejakých politických, ideologických dôvodov nechcú dovoliť zraďovanie slovenských škôl, lebo sa boja svojho nejakého možno asimilácie alebo zániku, tak v nejakom pude seba záchovie jednoducho nechcú dovolovať zraďovanie slovenských škôl. Také sú naše informácie, to je ten prvotný problém. Ekonomické problémy, to sú v skutočnosti len výhovorky, rôzne alibi, pretože tak či tak tie školy v konečnom dôsledku financuje štát a nie samospráva. Čiže myslíte si, že je to teda národnostný problém? Je to politický problém v prvom rade. Dobre, pokiaľ nie, tu sú ďalšie otázky. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť a prajeme pekný deň.